Takže, dobrý deň dámy a páni, dneska vás vítam u nového videa. Takže za prvé vám chcem poďakovať, že pozeráte tento diel a za druhé, že je to už 4. diel nášho ukhečovania. Dobre, ako prídem domov a otváram šampanské, to je neuveriteľné niečo. Ja som veľmi rád, že vás to hlavne baví, že ma tým veľmi podporujete a počkajte. Kde je Joli? Neviem ho tu nájsť. Tak, poďme pred jaskyňou. Takže, už sme pred jaskyňou a kde? Joli teda neviem, kde je, naozaj, ani tu na nie. Tak, poďme ho spoločne nájsť. Som vyčerpaný z toho. Takže ani pri baskete nevidím, že to hurá. Ani neviete nikde s Dinom. Tak poďme na ďalšie miesto. To je ďaleko. To je... som troška sekol. Takže ani na spálni nevidím, že tu je. Tu sme mali predsa natáčať video. Prečo tu nie? Dobre, myslím, že viem kde. Ani pri kauzane nie je. Ani minigames nie sú otvorené, takže asi tam nebude. Fakt divné. Kde to môže byť? Už ma napadá asi to. Ani volejbal nehrá. Ja už fakt neviem, kde môže byť. Možno ma dačo napadlo. Ne, to je blbosť. Môžeme skúsiť. Takže, zadržte si dých. Takže, už sme konečne došli až z jaskyne tuna. Nevideli ste ho náhodou? Lebo ja teda nie. Počkejte, skúsim, či nie pod vodou. Šipka! Nie, ani pod vodou. Tak, skúsime... Tuna. Skúsim sa odrieť všade. Ani cez môj dielek ručne vytvorený. Dobre. Skúsime. Či nebude napríklad u mňa doma. To je dlhá cesta zasa. Dobre. Už sme tu na finally. Počkajte, jedna otázka. Čo tu robí môj pes? Dobre. Nič. Tak. Myslím, že ho tu nájdem hľadať a zatiaľ tu napočkajte. Nikde nie! Idem ho nájsť ešte raz. Kde preboha je? Počkajte ešte chvíľku, prosím.
Ja už fakt neviem, kde. Ja si idem asi vypichnúť oko. Nie, nevypichuj si oko. Čomu? Čo potrebuješ toľko? Kamo, kde si? Som ťa hľadal, že všade. Kamo, rybarím na mieste, kde máme rybariť. To je vlastne nový update. Však máme rybariť, ne? Čakám tu na teba. Ahoj, psíček, pozdrav. Nepozdraví. Dobre. To je fakt ako jediné miesto, kde som sa nepozrel. Som úplne zabudol, že je nový update. Hup, parkour. Hupa. Hup. Troška som zabúral. Nie. No konečne. Ja neverím, že ťa vidím. Čo ma toľko voláš furt? Však máme dneska natáčať video Hečovanie 4. Aha, ja som myslel, že máme rybariť. Už si začal videjko? Áno, už asi pred Aha. hodinou. Ale ja nie som na to pripravený, ja tu mám vzácneho hostia. Akého hostia? Takého hostia. A? Počkaj, daj mu chvíľku. Nevidím. Kde si? Ty kto si? Nevidím. Ja som Vovo. Dobre, tak Vovo, 4-4, vítaj v partii Hečovania. Dobre, ďakujem. Takže, Takže kde sú ľudia? tuna. Priamo tuna. Aha, dobre. Tu na Vovo nebude s nami natáčať každú jednu novú časť hečovanie, bude natáčať len niekedy, ale on je level, on hrá od začiatku, odkedy sa malo vydať UG. Dobre. Kamo, mám aj OG brýle, vidíte? Jaký mám drip? Ja chcem iba mimochodom povedať, ja som najmladší. Jo, prepačte. Chlapci, čo ideme dneska robiť? On je mladší. Čo ideme dneska mladší. robiť? Tak asi hečovanie 2. Či 3, či 4. Koľka tam? 4. Pre mňa jedno. Aha, jo, tak jediné. No tak Dobre, Pre takže mňa jedno. ideme na to. Asi. Tak, myslím. poďme na miesto. Áno. Tak, už sme na mieste a Ideme kreknúť vajíčka. Nezabudnite dať like a odber na toto video. A keď chcete vidieť našu nepravidelnú tvorbu, tak dajte aj zvonček. A poďme ich kreknúť. Vovo, presne jak povedal Vovo. OK. Dobre. Takže, sme tu na. Nachádzame sa práve na mieste, kde sme točili hečovanie 2. Takže poďme na to. Znova kreknúť vajíčka. Tak, vidíme sa. No, už sme tu na mieste a samozrejme, my sme dvaja ho krekli, ale jediný, kto ho nekrekol, je tu na Vovo. A však na mňa nevrieskaj. Kúkaj, tu kreklo to. Čípano. What the Mám tvardú hlavu. Máš bors. Dobre, máš moc. poďme radšej hečovať. Áno. Takže sme sa posunuli o 1,5 metra, alebo ja neviem, koľko malo to je. A počkajte, naše OG miesta sú tu iba 2. Spider-Man mimo. Keď ste to pochopili. Tak, počkajte. Sa mi zdá, že... Je tu ešte jedno. Tada. Neviem, či je ho vidno. Je. Tada. Myslím, že... Áno. Sú tu 3. Tak, dobre, zaberám si toto. Ja toto. Ja toto. Tak poďme na to. Počkajte. Dobre. 3, 2, 1. Ja už sme na ňom. Aha.
Takže prepáčte, mali sme tu na technické problémy a medzi tým na Vovovi sa stihlo vyhliahnuť vajíčko. Tak zatiaľ Dobre, si to tak- dáme my dvaja. Poďme my dvaja, aspoň na to. A, Zatiaľ, dokým oni si hečujú, tak vám ukážem. Ja som dostal takého. Krásny, ne? Taký. OK. A? aha. Juj, juj, opa. juj. Pekných máme všetci. Dobre, my s Gestronom sme dostali zase takých. Gestro. Áno. Tak, dúfam, že sa vám videjko páčilo, neviem už po koľkých týždňoch. A ešte tu máme týždňov, jeden secret. Idem si niečo kúpiť. Áno. Hm. Poďme, Tak. poďme. Kam? Poďme. OK. Takže. Toľko Tak to stojí. počkajte. Nemám kameru, počkajte. Zabudol som ju. Ja. OK. Jak mohol si zabudnúť kameru? No, nech môj dino, spadol mi. Prepáčte, zabudol som vás. Je. Teda, ľudí, ak si zabudú. Takže. Sme tu na. Toto tu. Ideme na to. Ide si Vovo kúpiť. Stojí to 1500. Let's do this. OK. A Let's do this. joj. Kúpené. Jo. Ah, To sa mi jak samo ekviplo. Wow. Ale vyzerá jak frajer, to potvrďte. Čakaj. áno, vyzerá, že keby Viete, som jak to potvrdíte? Jedným lajkom. 100% Prepačte, drill. ukazoval som... Aké zuby máš? Kamo... Dobre. Teraz vyzeráš úplne, ako keby som bol nejaký super duper rybar, ktorý zabil dve ryby. Dobre, rovnako inak, mimochodom. Chalani? Toto videu... Počkaj, troška si mimo kameru. Počkaj, A chalani, Vždy... ukludnime sa. Mne sa to glitchlo. Stále mám 1840. Tebe sa to odglišne o chvíľu. Nie. Už som si kúpil tieto dve veci, kamo. No dobre, už mi minulo. Ale iba za jednu vec mi minulo. Kamo, najlepší glitch môjho života. Mám aj žraloka na hlave. Wow! Taký luck. A to sa ti podarilo? Hej, sa mi to glitchlo. A stále mi odobralo len za toto. Ja ho využijem. Nie, lebo ja nemám toľko Ja málo. asi viem. Ja som tak urobil, a sa mi to asi glitchlo. Komu podľa mňa tá hra si Ok. myslí, že si to proste Inak, špinavolo si ľudia. myslí, že je to zlé. V tomto videu Ešte ma na začiatku približne a v strede sú easter eggy. Môžete ich nájsť. Nemusíte. Nemusíte, keď sa vám nepodarí. A my sa všetci Čo? Lúčime. Všetci Lúčime. traja. Ahoj. A žralok. Bye Bobo sa bye. tu tiež asi. Áno. Bye bye. Ahoj, bye bye.